Geolokalita Megoňky sa mení na atraktívne turistické miesto. Vďaka úspešnému projektu mesta Čaca a jeho partnerov vznikne na tomto mieste 8-kilometrová náučná cyklotrasa, ktorá prepojí dva kraje, múzeum v prírode a súčasťou bude aj multifunkčné pódium. V rámci tohto úspešného projektu sa obnoví taktiež hlavná prístupová komunikácia k Milošovským guliam. Na prebiehajúce práce sa prišiel v pondelok 13. augusta pozrieť primátor Čace Milan Gura. Chceme zatraktívniť tento krásny prírodný úkaz nielen obyvateľom mesta Čaca, ale aj všetkým návštevníkom. Toto bola vízia už v roku 2015, lebo každý o tom hovoril, že máme Milošovské gule, ale dostať sa k ním bolo veľmi obťažné. A práve preto v roku 2015 sme vymysleli projekt, v roku 2016 sme ho podali, našli sme si partnerov a ako vedúci garant tohto projektu sme zodpovední za všetky práce. Budeme rekonštruovať asi kilometer a pol cesty priamo k tým Milošovským guliam, potom prepojíme Milošovské gule s mostom u Jablunkova ako s jedným z partnerom. Urobíme tzv. Dva mostné objekty, aby to bolo bezpečné nielen pre obyvateľov tejto časti, ale pre všetkých návštevníkov. A toto je vízia, ktorú každý primátor by mal mať. To znamená zatraktívniť všetky zákutia, ktoré v tomto meste sú. A myslím si, že týmto projektom sa Milošovské gule stanú atrakciou presne takého významu, ako si zaslúhujú. To znamená svetového významu. Projekt Megoňky nie je jediný úspešný projekt, ktorý mesto Čaca v súčasnosti realizuje. Veľké investície smerujú aj do ďalších oblastí. Je to oprava ciest, či už na Žarci, alebo aj na iných miestach. Budeme rekonštruovať a rekonštruujeme škôlky, školy. A v tomto budeme pokračovať naďalej a teším sa na tú prácu. Preto, lebo vízia primátora nemôže byť na mesiac, pol roka, na úplne krátkodobé riešenia, ale musí ho mať víziu minimálne na 4, 8 a 12 rokov. A ja pevne verím, že sa nám to darí a preto je aj takýto stavebný boom v meste Čaca. Za každým úspešným projektom sú mesiace, ak nie roky tvrdej práce a čakania na všetky potrebné formality. Byť trpezlivý sa oplatí a práve vedeniu mesta Čaca sa koncepčná práca a trpezlivosť vypláca. Zatraktívnenie takýchto prírodných úkazov, aké máme v Čaci, vytvorením pracovných miest, dobrá kultúra, dobré školstvo, rekonštruované školy, dobre zariadené školy je to, čo ponúkam občanom mesta Čaca.